toľko akože k tomu len veľmi stručne, lebo čas nás tlačí. Teraz by sme prešli na zmeny v zákonníku práce. Ten zákonník práce samej už, teda zmeny boli už od 1.7. platné, ale tieto zmeny, akože sa prelínali do roku 2015, tak chcela by som vás upozorniť na veci, ktoré súvisia s dohodami. Dohody o vykonaní práce, dohody o pracovnej činnosti, aj dohody o brigadickej práci študentov sa uzatvárajú len na dobu určitú. To je akože taká nejaká nová vec. A v súvislosti s tým platia aj prechodné ustanovenia, podľa ktorých dohody, ktoré boli uzatvorené, zakončiť jednu dohodu a začať s tou druhou dohodou. A tu by som vás chcela upozorniť na jednu veľmi závažnú vec. Ak odhlasujete zamestnanca zo sociálnej poisťovne, deň vopred musí byť ten istý zamestnanec, teda dohodár, aj prihlásený do sociálnej poisťovne. Totiž všetky miesta vedúcich musia byť posadené výberovým konaním. Potom hovorí ten paragraf 5 zákona 5.2. To znamená, ak by ste súdne potrebovali obsadiť vedúceho oddelenia a neprebehlo ešte výberové konanie, môžete tak urobiť poverením, ale do 6 mesiacov musí byť to verejné, teda výberové konanie uskutočnené. Čo sa týka odmieňovania zamestnancov pri výkone práce vo verejnom záujme, vieme, že zaraďujeme našich zamestnancov v zmysle katalógu pracovných činností do tých platových kliet a do platových stupňov podľa odpracovaných rokov. Avšak tu zvyknú byť nejaké nezrovnalosti, treba stále pozerať na charakter práce. Znamená, že pravidelne sa opakujúca činnosť nemôže byť uzatvorená na dohodu o vykonaní práce. Túto skutočnosť veľmi vytýka teda Najvyšší kontrolný úrad. Na pravidelne sa opakujúcu činnosť je tu dohoda o pracovnej činnosti. Napríklad, keď máte upratovačku, tak musí byť zamestnaná jedine na dohodu o pracovnej činnosti, lebo činnosť opakuje pravidelne. Čo sa týka